Holičanom a návštevníkom nášho mesta aj počas tohtoročných prázdninových dní obohatia program letnej turistickej sezóny Hudobné večery na zámku. Táto aktivita sa koná v rámci projektu nazvaného Zámku a podzámku, ktorý je podporený z prostriedkov Európskej únie, operačného programu Cezhraničná spolupráca Slovenská republika Česká republika 2007-2013. Cyklus piatich koncertných podujatí otvorilo v piatok 27. júna duo Imagine. Do mojej ruky, Imagine tvorí manželská dvojica hudobníkov, Holíčania Igor a Michajla Vraňuchovci. V rámci hudobných večerov na zámku sa predstavili už po štvrtýkrát. Chceli sme byť spolu, chceli sme spolu hrať, tak sme sa dali dokopy a dali sme to tam. A ako dlho to tak povedal, tak hudobne už spolu ťaháte? Nejakých 10-11 rokov, tak nejak, myslím. My hráme to, čo nás baví a to, čo si myslíme, že aj tých ľudí by nejak zaujalo. Je vidieť, že hrajeme obidvaja na gitary, takže je to taká gitarová muzika, ale sú tam veci, ktoré sú zo 60-tych, 70-tych rokov až po súčasnú muziku. Takže ja si myslím, že pre každého niečo. Návštevníkom hudobného večera pripravilo duo Imagine chutnú porciu skladieb rôznych žánrov, domácich i zahraničných interpretov. Na svoje si tak prišli priaznivci populárnej hudby, ale i country či roku. Ja si neviem predstaviť už, že by som týždeň alebo dva týždne proste nehral, že som úplne vypustil. Čiže fakt je to proste koniček na celý život určite. Takže určite budeme pokračovať a hrať a hrať a hrať. Hudobné večery na Holíckom zámku pokračujú ďalším koncertným podujatím v piatok 11. júla. Od 20. hodiny sa predstaví finalistka súťaže Československo má talent, speváčka Katarína Landlová. Vystúpenie sa koná v bastióne pri Zámockej vinárni. Pre návštevníkov je pripravené aj občerstvenie, čapované pivo, kofola a grilované špeciality. V prípade nepriaznivého počasia sa koncert uskutoční v priestoroch vinárne. Vstup na podujatie je zdarma.